Vážení Slováci, vážené Slovenky a všetci občania Slovenskej republiky, ja akurát túto si robím nejaké poznámky a analýzujem rôzne trestné konania, pretože za tie roky, ktoré sa už venujem, či už politike, alebo aj študovaniu niektorých zákonov, tak už som naozaj mal možnosť pomôcť viacerým ľuďom a väčšinou sa obracajú na mňa ľudia, ktorí boli stíhaní a obžalovaní za extrémistické trestné činy. A taký problém sme teraz riešili nedávnu dobu, kde vlastne človeka, Slováka sa môže zo dňa na deň stať medzinárodne hľadaný zločinec, pretože mali sme tu teraz prípad, kde polícia obvinila človeka a tohto človeka následne hľadal Interpol aj v Írsku, potom ho zadali v Českej republike a sám tomu nerozumel, že čo sa stalo, predsa nič strašné neurobil, alebo teda respektíve nič neurobil. A potom, keď prišiel na Slovensko, tak zistil, že on si dovolil zdieľať facebookový status, kde bol rovnoramenný bojkríž. Čiže toto sú, priatelia, tie trestné činy extrémizmu. A tí, ktorí sa ma od včera mi vypisujete, aby som podporil Štefana Harabina, aby som prehovoril Mariana Kotlebu, aby podporil Štefana Harabina, tak ja vám odkazujem všetkým. Vážení, ja nebudem nikoho prehovárať a nebudem ani podporovať Štefana Harabina. Pretože ja mám rozsudkov, uznesení, obvinení a obžalob toľko, že by ste to nestihli prečítať za celé roky. Tento zákon predniesol Štefan Harabin. Následne ho schválila Ficova vláda. Ja nemôžem podporiť Štefana Harabina, pretože nevedel by som sa pozrieť týmto ľuďom, ktorým som pomáhal za celé tie roky, do očí, že ja som podporil človeka, ktorý vlastne im pošliapal ľudské práva a slobody. Pretože ak má niekto domovú prehliadku za facebookový status, ak niekoho zadržia v zahraničí za facebookový status, ak niekoho hľadá medzinárodná polícia Interpol niekde v Írsku, takýmto ľuďom sa ja mám pozrieť potom do očí? Veď to je trošku, vážený, nelogické. A uvedomte si všetci tí, ktorí chcete podporovať Štefana Harabina, že ľudí stíhali nielen za extrémistické trestné činy, ktoré si predstavujete ako nejaký terorizmus, ale za to, že napríklad ľudia zdieľali nejaké obrázky, alebo mali trička, alebo mali nejaké tetovania staroslovanských symbolov. Toto nie sú žiadne trestné činy extrémizmu. Ak si dá niekto staroslovanské symboly kamkoľvek, nejde o žiadny extrémizmus. Lenže bohužiaľ, pán Harabin ten zákon predložil takým spôsobom, že na základe toho zákona môžu stíhať kohokoľvek. Skúste sa vo vašom okolí niekoho opýtať, či už mal takéto problémy. Predvolá vás NAKA, obvinia vás, hovoria vám, že dostanete 8 rokov, radšej sa priznajte, lebo my, dobrí policajti z NAKA, vám vybavíme iba podmienku a nepôjdete do basy za to, že ste niečo zdieľali. Tak vy takéhoto človeka považujete za národného kandidáta? Kde bol národný kandidát, keď rôzne skupiny občanov na východnom Slovensku, na Horehroni šikanovali ostatných? Veď bol predsa minister spravodlivosti. A keby som bol ja minister spravodlivosti, tak mi verte, že by to úplne inak vyzeralo na Slovensku. A ľudia by sa konečne mohli brániť. A nie len brániť sa proti zákonu, vypisovať odvolania, vypisovať sťažnosti na obvinenia. Viete, koľko to tých ľudí stálo peňazí? Ako náhle vám príde obvinenie, musíte sa voči tomu brániť. Človek veľakrát si nevie napísať takéto právne veci sám. Tie právne služby ho niečo stoja. A nakoniec súd, špecializovaný trestný súd, rozhodne vo váš neprospech na základe nejakých znaleckých posudkov, ktorých dosadil tento systém. Čiže, vážení občania, uvedomte si, Peter Pellegrini, Korčok a Štefan Harabin sú takí istí kandidáti z toho istého vreca. Pretože všetci traja už boli vo vláde. Všetci traja boli prepojení so Smerom. Či už je to Štefan Harabin, či už je to Korčok, alebo je to Pellegrini. Oni už mohli ukázať niečo v tej vláde, čo chcú spraviť pre občanov, ale vidíme, že nič sa tu nestalo a všetko sa iba pritvrdilo. Čiže vlastenci,
Slováci, nacionalisti, nenechajte sa oklamať týmito sladkými rečami, ale berte konečne politikov podľa činov a podľa skutkov. Pretože ak si budeme voliť kandidátov lojálnych Európskej únii a NATO, ako je aj Štefan Harabin, ktorý to sám potvrdil, a mne vykrikujete to, že ja som video vytrhol z kontextu, ale pozor, Štefan Harabin tam povedal, že podporuje členstvo Európskej únie a NATO s platnými zmluvami. A jednou z tých platných zmluv je aj Lisabonská zmluva. Lisabonská zmluva nám zobrala právo veta v rozhodovaní o migrácii. Čiže ak nám sem dovezú kadejakých špeciálnych imigrantov niekade z Bangladéša, z Afriky, z Ázie, tak jednoducho môžeme sa sťažovať jedine na lampárni, pretože v Európskej únii nás prehlasujú a sme vybavení. A takíto ľudia vám idú teraz rozprávať o tom, aké to je strašné, aká je tá Európska únia strašná, na to, aké je strašné. Veď sami nás tam dostali. Sami lojálne plnili ich príkazy. A teraz vám budú hovoriť. Ale vidíme, že na Slovákov to asi platí a preto je čas sa zobudiť. Lebo ak sa nezobudíme, môže byť už neskoro. Preto Slováci, užite si volebnú sobotu. Prosím vás, ak ste voliči systémových kandidátov z dielne Európskej únie NATO, ako je Korčok, ako je Harabin, ako je Pellegrini, tak prosím vás, už mi nevypisujte. Pretože vidím, že zjavne tomu nerozumiete, ale ja by som vám to chcel vysvetliť. Ale vy si to vysvetliť nechcete dať. Tak potom nenariekajte a nehovorte mi, prosím vás, že Harabin je iný Harabin, ako bol predtým. Pretože aj Fico je už úplne iný, ako bol predtým. Ale čo si tu budeme hovoriť, prečítajme si programové vyhlásenie vlády, kde jasne aj Robert Fico, aj Danko, aj Pellegrini a ich poslanci hlasovali za to, že budú lojálne plniť záväzky Európskej únie a NATO. Čiže ak vám niekto z tohto košiara bude niečo rozprávať, je obyčajný klamár. Ešte raz peknú volebnú sobotu a veľa zdravia vám prajem.